No, pani Kolíková, ani sama neveríte tomu, čo ste tu nahovorili, ale jedno ste mali všetci spoločné doteraz aj vo vašom vystúpení, a to je strach. Strach z toho, čo by sa asi verejnosť tak mohla dozvedieť po schválení tohto zákona a po jeho účinnosti. A či náhodou by sme sa nedozvedeli aj to, či nie sú nejaké prepojenia v týchto politických mimovládoch aj na niektorých politikov opozície. Spomeňme si napríklad na slova Šimečku staršieho, že nič by nedosiahli, pokiaľ by nedostali peniaze od Soroša. Čiže absolútne sa priznal k tomu, že financie od Soroša chodili, a tým, ako bol pripravený projekt pre Sorošovú nadáciu otvorenej spoločnosti, ktorá dostala peniaze z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny za minulej vlády, napovedá, že v týchto krokoch pokračujete ďalej. Takže za Slovenskú národnú stranu môžem povedať toľko, že je najvyšší čas, by bol tento zákon schválený. Je mi naozaj zle z toho, keď vidím, ako sa stále zaštiťujete verejnoprospešnými mimovládkami, tými, ktorí skutočne robia dobro pre túto spoločnosť. Môžete si byť istí, že tieto si veľmi vážime a určite nebudú postihnuté nejakým spôsobom týmto zákonom.